Tuto za mnou sa to všetko chystá. Vidíte, že pripravujú sa picie, ktoré tiež patria k folku. Tak ako som hovoril pred chvíľou, pred kapelou Druhý dých o tom, že folk má rôzne tváre, tak tu sa pripravuje ďalšia tvár folku. Sľúbil som vám, že vám poviem, že teda o čom to asi bude a že teda ako môže byť spätý folklór a folk. To, že ľudia, keď prídem s plagátmi a s vecami, že ideme robiť folkový festival a či nám ho pomôžu spropagovať, tak si povedia, áno, folklór, super, to budú tetušky v krojoch, to nebudú tetušky v krojoch, to budú muzikanti vo svojich ležérnych a pohodových oblečeniach. Ale ako vidíte, folk prináša aj klobúky z folklóru. A ako budete o chvíľu počuť, tak prináša aj prvky z folklóru, prináša aj melódie z folklóru a harmónie z folklóru. A neviem, ako všetko toto pomenovať, pretože ja, keď som začal robiť v roku 1998 do folkovej muziky, keď som odišiel zo svojej bazo, čo to bolo, trash, grunge, neviem aká kapela, livery, tak som počasie začal robiť svoje vlastné pesničky len tak s gitarou a začal som sa orientovať vo folkovej muzike. Tak som možno už vtedy v tom 98. roku, neviem Robo, či mi dáš zapravdu, vnímal to tvoje meno. 98. Nie, 78. to si sa narodil. Takže v 98. som začal vnímať aj meno Robo Hulej. A celkovo tá enklava muzikantov zo severu, z Oravy bola vždycky niečím špecifická a bola špecifická tým svojim podaním muziky, ktorá sa volá folk. Vždycky do toho vnášali určité prvky folklóru, určité prvky toho života, ktorý sa tam hore žije. A napokon, keď robíme aj Kremnické laso, čo je súťaž pre detské a mládežnícke folkové a country kapely, ale už posledné dva roky aj multižánrová, kde chodia popové, rockové kapely, tak na Kremnické laso vždycky každý rok chodili a budú chodiť kapely z Oravy. Či už z Nižnej, či už z Trstenej, z Vitanovej a tak ďalej. Vždycky tam budú. Takže tento kút Slovenska, ktorý je úžasný, krásny svojou prírodou a ľuďmi, mimochodom aj naša pani upratovačka zo základnej umeleckej školy je odtiaľ, z Oravy, tak tento kút je bohatý nie len na možno motiváciu pre muzikantov a na tých skvelých ľudí, ale aj na tú naozaj írečitosť a to, čo táto muzika týchto muzikantov prináša. Takže ja som veľmi rád, že moje pozvanie tento rok na Kremnickú baštu prijal aj Robo Hulej a kapela Spod Budína, pretože podľa mnohých aj tu sediacich ľudí reprezentujú to najlepšie, čo slovenská world music momentálne prináša a čím môže spestriť mnohé festivály nielen folkové, ale aj multižánrové a ukázať nie len Slovensku, ale celému svetu to, čo obnáša folklór slovenský. Uvidíte, že to sa dá poňať mnohými spôsobmi. Na spomínanom Cityfeste pred týždňom bola kapela Drist, ktorá ten folklór poňala v rockových úpravách. A bol to taký etno-rock, etno-metal, kde ľudové piesne pretavili do tvrdých rockových riffov a rytmík. A dnes som rád, teda, že Robo Hulej prišiel predstaviť tú takú bližšiu folklóru nôtu a to je folk. Takže priatelia, ja sa odmlčím, pretože hovorím strašne veľa a možno vás to unavuje a ani nebaví, ale toto bude Robo Hulej a jeho partia Spod Budína. Vychutnajte si ich, pretože to naozaj bude stáť za to. Tak to bola hudobná skupina Spod Budína, majte sa krásne a prajem vám príjemný večer. Tak ešte jednu dáme. Oni sú hambliví.
skúčal som. Som skúčal. Prvýkrát som skúčal. Takže to je prvý raz. Zelenou plánkou. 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 Zelenou plánk
som ťa milá. Postole s druhým snad jemu si slúbila, že budeš ho milovať. Jemu si slúbila, že budeš ho milovať. Vybohla som v postole s druhým snad. Bola som v postole len trošku ukrádať. Bola som v postole len trošku ukrádať. Som ťa milá. Ja Dudy, ale teraz nie. Táto pesnička má pracovný názov Videl som ti Milan. Tak medzi nami. Dúfam, že to zostane v Kremnici. Ďalšia pesnička je taktiež ľudová, ale už nie naša. Toto bola naša. Neviem, či som, ja som už starší, neviem. Áno. Takže toto je taká naozajstná ľudová. Volá sa, že vretienko jej padá. Ej, ale som rada. Takže kto ju pozná, nech sa páči. Spieva vám Lucia Pitáková. Nemám tu milého ani brata jeho. Nemám tu milého ani brata jeho. Ani do postele, ani do polícky. Ani
plastovej hmoty, ktorý som si sám vyrobil. Znie to úžasne a mám ho rád. Aj Luciu mám rád. Aj Aďa mám rád. Aj Lukáša, aj Miša, aj Zdenka. Ale aby som nezahováral, ďalšia pesnička pochádza z Číny. Aj my ťa máme rádi. Ďakujem. Ktorý to bol? No. Iba o kamarát. Z Číny. Toto Číňania vyrábajú, keď majú čas. Oni moc času nemajú, lebo oni veľa pracujú. Ale keď majú, tak si vypestujú takú tekvicu. Tu si čosi dajú, neviem čo to je za bazmek. Potom tuto si tiež nejaký bazmek dajú. Do toho si napíchajú takéto hlúposti. Ja sa volám Hunej a toto sa volá Hulusi. Čiže sme si takí dosť blízky. Niečo tu aj vyrezával ten tajtrlík. No a neviem čo to je, lebo to vôbec sa v tom nikto nevyzná. Ale pesnička má názov Hasejaki, Hasejaki. Into Shaolin Chi, to je dlhší názov. Hrá sa na tomto nástroji v Číne. Keď ho vyrobili v Číne, tak sa tam aj hrá na ňom. Ale teraz sa na ňom hrá tu u nás, na Slovensku. Čínska ľudová pesnička Hasejaki. Musím veľa rozprávať, lebo máme málo pesničiek. Hrám ju s Aďom. A jak som nespomínal, aj jeho mám rád. Toto robia zuberecký huslistý kurt a mňa to už hnevá.
keď sme sa tak pekne rozbehli, ja tuto mám, keďže pán procesor je náš najinteligentnejší člen, ja sa ho vždy pýtam, čo hráme, on mi povie. Teraz mi povedal, že... Čo si povedal? Aha, kázala jej Mati. Pesnička krásna, naša slovenská, naozajstná, je hlboký jarčok. Je to smutný príbeh. Smutný príbeh, musím rozprávať, Hubeník sa chystá, čo budeme rozprávať.
No takže smutný príbeh o Šuhajovi, ktorý sa chce ženiť, ale pán mu to nechce dovoliť. Ale... no tak to bývalo, no. Hlboký rčok, bystrá vodička, hlboký rčok, bystrá vodička, napoj že mi, moja milá, môjho koníčka. Tešíme. No a tak to bola posledná pesnička. Majte sa krásne. To nie, to si len pripravujem, ako to poviem, keď bude posledná pesnička. Takže toto není posledná, toto je predposledná. A volá sa... Toto bude paseka. Metalistická pesnička s bustrovými husťami. Ďatko, pravieta vrtáča, pálenie.
krásne slovenské pesničky, my ich tak radi hovadíme, ale myslím si, že ani moc nie, no. Dobre, tak vám zahráme jednu takú, že Trenčín, Dolinečka, tam je Zhnité jablko a tak, proste láska, niečo pomalé a potom vám zahráme dve také vydupávačky a pôjdeme spať. Trenčín, Dolinečka, pěkná rovinečka, po nej sa prechodí moja prajerečka. Po nej sa prechodí moja prajerečka. Prechodí, prechodiť sa bude, dokiaľ Dolinečka Dolinečkou bude. Dokiaľ Dolinečka Dolinečkou bude. Opustilo, čo mi bolo milé. Už ma opustilo, čo mi bolo milé. Ďakujeme veľmi pekne. Som mal ešte včera hnisavú angínu, dnes ešte soplí, tak mi napadil mikrofón. To ešte tvrdil včera. Predvčero, no. No a ideme ďalej, teda tie slúbené dve ľudovky. Jedná má názov, že Koralská, spieva sa tam o koraloch, to sú naši severskí susedia a vlastne v podstate aj ja som polovičný koral, mamka je koralka a taťo je háčik, ja neviem, nižňan. Áno, a máme korálky tuto od Vladka, ale on sa už spakoval, aj takéto krásne prívesky, takže sme mu spravili reklamu, až keď odišiel, čo? No nevadí, však on sa ešte objaví. Na korála! Môžeš je spróbovať, kto že chceš nami byť, môžeš je spróbovať. Vedol, že túto si, to mne má renovať. Vedol, že túto si, to mne má renovať.
Stále viac a viac vyčerpaný. Tak, takže to akože kto, že chce s nami byť, nie, to bola len pesnička, my sa nechceme s nikým byť. A včera sme si v klubovni nacvičili takú fajnú, ktorá sa volá, že počkaj, že ty kučeravá, počkaj, že ty strapatá, to bude sranda. Let me move.
ste tu mohli byť. Majte sa krásne a užite si bombata! Ešte raz ďakujeme veľmi pekne. Učí sa s vami hudobná skupina spod Budina. Aďo Malovaník, Zdenko Graňák, Lucka Pitáková, Miško Puchel, Lukáš Dita, Robo Hulej, majte sa krásne. Fantastické. Sme s tým rátali, ďakujeme veľmi pekne. Ale keďže už nemáme ľudovky, tak vám zahráme niečo aj z vlastnej tvorby. Áno, áno, áno. Ja som sa vyzul, tu sa mi zabíjajú triecky do nôh, my si vyberáme, čo tu hráme. Ináč sme sa dozvedeli, dnes keď sme vstupovali do Kremnice, fakt je to tak, keď sme vchádzali do Kremnice, v rádiu hovorili, že Kremnica prerazila aj na Uruguay. Gratulujem. S mincami, s mincami. Hráme podvodniciam, všetkým podvodniciam, tým potvorám, čo nás podvádzajú, keď my hráme na koncertoch. A tak sa pritískam srdčekom na stenu. A tak sa pritískam srdčekom na stenu. Jak tvoje dotyky, pomaly si zvykám. Na tieto zlozvyky zmenila sa láska. Na trpké zvykanie dúfam, len dúfam, že to raz prestane. Dúfam, len dúfam, že to raz prestane. Ženy krásne, no ich muži bez ženy, osamelí spolu, tak strašne osamelí, hľadajú útechu, zdývajú zbychmeny. Hľadajú
vynikajúce publikum. Ďakujem vám veľmi krásne za tento úžasný dnešný zážitok. Majte sa pekne. Kapela Spodbudína a líder Robo Hulej. Skvelé. Skvelé, skvelé, skvelé. Ďakujeme veľmi pekne. Pokračujeme ďalej.